chcel by som medzi nami tu v Lunabare privítať mojich ďalších hostí. Je to pár, sú to dvaja skvelí hudobníci, dvaja skvelí ľudia, dámy a páni, prichádza Sima a Tomáš Gajlík, veľký potlesk. Jeden život nám nestačí, vždy v tvojom objatí sa cítim v bezpečí, tak to skúsme. Som šťastná, keď si aj ty, zostaň presne aký si, nič na svete nevymením dobrú za tvoj úsmev. Vybral. A užívam si ten vibe, keď ide... Dobrú pesničku som vybral. Áno, skvelú. Ahojte všetci. Dobrý večer. Áno, môžeme zatleskať, jasne. Jaký si zlatý, náš takéto zostave sme ešte spolu rozhovor nerobili. Nie, že spolu, ale my sme vlastne v takejto zostave na rozhovor ani neboli. Takže toto je úplne prvýkrát. Ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a v tom vašom nabitom kalendári ste si našli čas a prišli ste sem do Bratislavy. Ja by som začal asi tým, že teda vás zvuk spája hudba a zaujíma ma, že či aj hudba vás dala dokopy. Tomáš, lebo vždycky sú dva príbehy, hej, žena hovorí nejaký príbeh a chlap, tak Tomáš, od teba by som chcel počuť tvoju verziu. Jasné, dala nás dokopy muzika a myslím si, že to bolo zaujímavé celkom vlastne, jak to bolo. Tak nám to pripíš troška. Akože s odstupom času teraz, keď si uvedomím, že to bolo veľmi zaujímavé, ale v podstate malo to ten taký priebeh, že najskôr muzika a nejak nenápadne to išlo potom do nejakého kvázi vzťahu. Takže, ale to je asi, to sa podľa mňa deje často medzi muzikantami, takéto veci. Teraz mi povedz tvoju verziu, prosím ťa. Akože nelíši sa. OK. Je to v podstate, to povedal všetko, takže... Ale mohli by sme si akože to priblížiť, že ako to prebiehalo? Čo k tomu? Nie, že ako prebiehalo to už vchádzanie do vzťahu. Aha, toto. Tak bolo to veľmi milé. My sme boli super kamaráti. Mm-hmm. Neviem, že či už som to niekde hovorila v nejakom rozhovore, ale my keď sme sa spoznali, tak obidvaja sme mali vzťah. Ja som mala vlastne priateľa a Tomi mal priateľku. No a my sme boli skvelí kamoši. Bavili sme sa úplne, že o strašne veľa veciach a tak. A ja som vlastne čím ďalej, tým viac cítila, že s ním som ako keby to taká naozaj ja. Vieš, čo myslím? Že aj sa máme o čom baviť, aj je to proste, že som úplne chápala, že mi úplne rozumie a strašne som cítila, že ako keby máme takú rovnakú, vieš, takú že cestu, rovnaké názory, rovnaké nejaké akože, také akože hodnoty a tieto veci. No, ale nechcela som si priznať, že by to mohol byť vzťah, vieš. Takže bola čo ťa presvedčilo? Tak trvalo to dlhšie, kým ma to teda presvedčilo, že to bude vzťah. Ale tak bola som s ním šťastná, vieš, takže to už bolo niečo, s čím som ani nechcela bojovať, vieš. Takže no, sme sa tak dali dokopy. Ďalšia vec, ktorá ma zaujíma, že už keď ste teda dali dokopy, už to všetko začalo šlapať, takže či už od začiatku ste mali vo svojich hlavách, vo svojich myšlienkach ten zámer, alebo ten chtíč vybudovať takéto vlastné, ja to nazývam hudobné impérium, ktoré vy ste si vybudovali. Tomáš? Každý mal úplne inú pozíciu, totiž to ja predtým, než som spoznal Simu, tak ja som sa pokúšal už s veľa ľuďmi robiť nejaké produkcie, niekoho odprodukovať a s veľa známymi, ktorí, nebudem ich menovať radšej, ale je ako, že ja som to už robil dlhodobo, tieto veci. A kamarát vlastne mi Simu niekde predstavil mi ju, že ona v Trnave na námestí niekde spievala. A mi hovorí kamarát, že počúvaj, že táto čajučka, že má zaujímavý hlas, fakt, že to si vypočuj. Tak ja som bol rozbehnutý z tých všetkých interpretov, s ktorými som spolupracoval. Hovorím, že dobre, tak som si ju vypočul. A v podstate ja som bol ten, ktorý ju oslovil, ktorý jej napísal, že či by sme nemohli akože niečo vyskúšať spolu. Takže to ja bolo som ešte pred tým vzťahom? To bolo určite pred tým vzťahom celé, okay. Lebo no a ide o to, hovorím práve, že tým, že ja som
to chcel, neviem, či od malička, alebo odkedy. Totiž to, moja srdcovka je to, že sa venujem jazzovému klavíru. Aj som to študoval, aj som sa tomu venoval veľmi, veľmi dlho, v podstate celý môj život, aj stále sa venujem, ale už nie tak ako teraz. Ale vždycky popri tom paralelne mňa bavilo strašne robiť aj to, že vyslovene, že popovú, komerčnú muziku, mňa to strašne bavilo, čo veľa muzikantov hlavne nechápalo, že ak je to možné, lebo väčšinou jazzmeni a títo ľudia sú dosť ortodoxní v týchto veciach, takže nechápali toto. A ťa odsudili za to? Možno niektorí? Určite, aspoň som sa dopočul, nikto mi to nevodal do očí, ale dopočul som sa, že no, neviem, jak to nazvať, pejoratívne. Kubarčák! Také, no, niečo, akože nechápali to, veľmi dlho to nechápali. Teraz myslím, že som v inej situácii, lebo už keď vidia niekoľkoročný, vieš, nejaký úspech, možno, že nejakú konštantnú hlavne prácu, že to, čo robíme, že není to na náhodu, že robíme, presne vieme, čo robíme a snažíme sa to robiť ako profesionálne, to je celé. Tak už to potom berú, ako samozrejme, že už teraz to berú ináč, ale ja som to nikdy nikomu ani nevyčítal a aj to v podstate chápem. Vieš, keď robíš niečo, to je jedno, či to tanec alebo muzika, tak keď začínaš, tak vždy ideš z nejakého toho, akože z toho kvázi undergroundu nejakého, vychádzaš. A to isté platí aj v muzike, väčšinou, nehovorím, že vždycky. Pre mňa to bol v mojom prípade jazz, akože. Vráťme sa potom k tej téme, teda zbadal si ju spievať v Trnave na námestí. Ja by som iba trošičku uviedla presnejšie. Ono vlastne, my sme sa nezoznámili v Trnave na námestí. Som ani nepovedal, ja som ju počul, že si spievala áno, niekde na námestí. Áno, to som mala asi 12 alebo 13, ale to stále nás nespojilo, lebo nás vlastne spojilo to, že to vtedy ti vlastne Gabko, náš kamarát, už teraz aj náš, vtedy som ho ešte nepoznala, o mne teda hovoril, že ma tam videl a tak. My sme sa spoznali, až keď som mala 16. A to som spievala vlastne ako hosť jednému spevákovi na koncerte. A tam si ma počul spievať, lebo teda tam som si zaspievala asi dve skladby, co si doteraz pamätám od Amy Winehouse. A vlastne potom mi napísal. Takže to je úplne, že presné, keď vám vidíme. A keď si teda zistil, aký má talent, tak si hneď povedal, že okej, že toto je ono, že toto chcem začať budovať. Tak, jak si teda si hovoril, že pri tých predošlých ti to moc nevyšlo? No, nevedel som, že čo bude. Vedel som to, že sa mi páči jej farba. Že má takú farbu hlasu, že je odlišná, iná. A to je v podstate, asi myslím, že to je to dôležité, keď by som robil hoci akého iného interpreta, že by som ho chcel akože si zobrať si pod seba, tak vždycky by ma zaujímalo to, že či to je niečím odlišné, zaujímavé, alebo také niečo pre mňa. To bolo zaujímavé. Dobre, teraz prejdeme troška ďalej, takže už ste sa dali dokopy, už si zistil, že je to zaujímavé, že má peknú farbu. Hej, a kedy prišiel ten bod, že ste si povedali, OK, poďme to proste začať, poďme to budovať. Čo bol ten zlom, alebo čo bolo? Neviem, či bol nejaký zlom. Vieš, priebeh bol taký, že ja som videl, že sa cíti si ma so mnou dobre, pretože že som bol v muzike a... Aj preto. YouTube. Nie iba preto. Tak bavíme sa o muzike teraz. Tiež si mal dobrú farbu. Hej. A tým pádom, keď som videl, že ju to baví, mňa to tiež ešte viacej tým pádom nakoplo. To znamená, vedel som, že proste pre speváka je dôležité, aby treba vedel aspoň základy hrať na klavíri nejaké a tak, lebo mu to otvorí nejaký obzor, akože čo sa týka spevu, tak som mu začal učiť nejaké veci, také úplne základy na klavíri, jedno s druhým, až bolo také obdobie, že ja zrovna aj v tomto období som chodil často do štúdia s Egom. A robili sme tam všelijaké veci, sme si skúšali akože produkovať a nejaké skladby a tak. A jeho napadol teda už známy teraz Podzem Gang, že sa takéto niečo urobí. No a tak sme nejako zapadli do tohto Podzem Gangu a vydala sa potom teda prvá skladba s ním, ktorá sa chytila, ale
Akože to, za to sme mu určite Egovi doteraz, aj budeme do konca života akože vďační, lebo to bol taký prvý, že štarter na to, že urobíš niečo vlastné a dáš to medzi ľudí. To bola veľká pomoc, ale potom prišlo ešte ťažšie obdobie v tom, že teraz, že čo ďalej, akože robiť skladby, musíš nejaké... My sme naskočili na ten systém, o ktorom ja som bol presvedčený, že to bude fungovať, že robiť to veľmi intenzívne a urobiť skladbu veľmi často a urobiť ju ešte aj s klipom. A to bolo strašne náročné. To bolo pre nás dvojročné obdobie, kedy sme vydávali fakt, mám pocit, asi každý druhý mesiac skladbu aj s klipom. A bolo to ešte o to ťažšie, že my sme boli, my sme aj stále sme veľmi sa snažíme doťahovať veci do detailov a nám strašne veľa ľudí, keby v tom celom procese, hlavne aj s tými klipmi, nám to nejak nefungovalo a stále sme menili ľudí a ja som sa potom aj nasával už raz a som sa začal učiť robiť s kamerami a aj ma to potom začalo aj baviť a tak, takže som potom začal ešte točiť aj klipy. No, že čo, napríklad spolu som natočil ja, čo máme klip a ešte myslím, že dýcha nejaké také. Veľa klipov, lebo sme spravili takto. Uh-huh, akože s odstupom času vidím, že vlastne to, že som bol nasratý na to, že to nejde, akože im, a že, takže sme si povedali, že my to musíme robiť, si ma to strihala. Ja som to točil, si ma to strihala, robili sme si režiu, akože to bolo extrémne náročné to obdobie, tie dva roky, že každé dva mesiace teda dať von a stále sme ani jeden z nás nezarábali z toho peniaze, vieš. Nemali sme, boli nejaké koncerty, také prvé za, v podstate by som to nazval, že cestovné. Tie dva roky to fungovalo v tomto režime, až prišiel podľa mňa najzásadnejší moment a to bol ten, že Femina album, že sme sa rozhodli, že OK, má to čísla, vieš, vydali sme, povedzme, ja neviem, koľko to vyšlo, možno 20 skladiev aj s klipmi? Menej? 12, OK, neviem. A sme si povedali, tak teraz musí už fakt, že prísť niečo, lebo nedá sa to ťahať takto ďalej, lebo ja som sa živil stále ako hudobník, ktorý doprevádza rôznych spevákov, interpretov. A Sima vtedy robila špediterku, a boli sme takí, že vieš, ešte z toho si platiť tie klipy a to všetko. Bolo to akože extrémne ťažké, tak sme mali takú víziu a sme si povedali, OK, že tak toto je zásadné, urobme si album a to sme si dali vlastne takú výzvu, že buď to vyjde, alebo to nevyjde. A vyšlo. Ale sme rátali s tým aj, že to nevyjde a sme mali už pripravené, že čo budeme robiť, keď to nevyjde. A čo bol ten plán B? Že pôjdeme hrať do Číny, do nejakého hotela. Akože, úplne duo, vážne. Normálne, akože. Tak jak tu zahráme dneska, tak by sme hrávali v nejakom... My sme už v podstate boli tak, že ja už som... Pobalený. Úplne ja som mojej mame povedala, že mami, že ja si za také dva mesiace... Idem do Hongkongu. Odchádzam. Ja som normálne komunikoval s nejakými agentami z Hongkongu, alebo myslím, že z Hongkongu, že čo dohadzovali, ja mám ešte aj maily teraz. My sme mali normálne natočené video, akože také, že s kapelou, že teda tam v takomto nejakom priestore presne. Sme sedeli, hrali sme kavery a to bol vlastne video, ktoré sa posiela agentúram, aby si teda vedela, aby teda tá agentúra rozhoduje o tom, že či ťa tam vezmu alebo nie do toho hotela hrať. Čiže vlastne my sme mali natočené video, urobené promo fotky, že akože k tomu, že my... To som chcel vidieť strašne. No, my sme boli nachystaní. Ja to nechcem vidieť. Ale zároveň sme si hovorili, že určite to není, to si pamätám tiež, že určite to není taká naša tak konečná, že teda odídeme do Koreji a že teda tam zostaneme a teda tam do dôchodku. Ale plánovali sme to tak, že to bude ten príjem, ten pekný príjem, z ktorého potom, keď sa vrátime domov, zase zaplatíme ďalšie klipy a znova to skúsime. A keď to nevíde, znova pojeme niekam do Koreji, do Hongkongu, niekam. Zas zarobíme. Včera prišiel mail, že či nejdeme hrať do Šangaja od toho agenta nejakého. Do Šanghaja sme zostali. Mohli by ste dať taký výpad, že by ste tam došli, ale už s vlastnou tvorbou, vieš. Že by ste by tam... nás vyhodili strašne. A ty si ako spomínaš na toto obdobie, ktoré celé tu zhrnul?
Tak ja si spomínam, no v toto obdobie, ktoré on zhrnul, mne strašne symbolizuje to, že jak som ja chodila do tej práce a tak, tak ja som tam chodila, že teda od rana do nejakej piatej a ja som v podstate nespávala. Doteraz akože úplne nechápem, že jak som to zvládala tak dlho, ale pamätám si, že to bolo obdobie, kedy som mávala extrémne migrény, ale že strašne som myslela, že oči sa mi zatlačajú, že do hlavy. A toto som vydržala asi 7 mesiacov, myslím. No a teda pamätám si ešte aj to, že ešte si pamätám veľa takých rozhovorov napríklad s mojou mamou. Pamätám si, ako mi volala a pýtala sa ma, že dúfam, že mi to odpustíš, mami, že som ti nepovedala pravdu. A pýtala sa ma, že kedy dojdem do Trnavy, lebo ja som vtedy bola už v Piešťanoch, tak ako som aj teraz. A teda už vtedy som bývala v Piešťanoch a pýtala sa ma, že kedy prídem do Trnavy za ňou, a tak ešte som nemala auto. Pýtala sa teda, že kedy prídem, a ja som jej povedala, že vieš čo, mami, teraz nemá, že mám veľa roboty a tak. Pritom bol víkend, nemala som koncert, nič. A že ja som nemala na vlak, vieš. Že ja som si hovorila, že proste ja nemôžem ísť do Trnavy, lebo 2 eurá stojí vlak tam, 2 eurá naspäť, teraz nejaký taxík, MHD, niečo, vieš. Takže ja som mala na účte nejakých 10 eur a tak vlastne keď vychádzala Femina von album, tak my sme boli obidva, ja nie len ja, ale že v ťažkom mínuse, hej. Takže my sme preto si hovorili, že buď to vyjde, alebo nevyjde, lebo v podstate sme nemali ani inú možnosť, vieš, že keď to proste nevyjde, ty musíš ísť a niekde tie peniaze zarobiť, lebo potrebuješ niečo žiť. A obzvlášť ja som proste v momente, kedy som zmaturovala, ja od toho momentu som vlastne od rodičov nedostala žiadne peniaze, nie preto, že by mi nechceli dať. Alebo tak proste, ale ja som v tom momente sa vlastne odsťahovala. Jednak to má taký ako príbeh, ktorý ste mohli počuť v skladbe Spolu, kedy som sa vlastne odsťahovala v podstate kvôli nemu. A vlastne od toho momentu som sa živila sama, vieš, takže ja som ako keby aj to tak chcela, že byť sama za seba a nechcela som byť tá dcera, ktorá povie proste, mami, potrebujem, aby si mi dala proste peniaze. Chcela som z toho chcela akože sama všetko. Ja som vždycky bola taká, že nechcem, aby mi niekto niečo platil. A teda robila som na tom, aby som si zarobila sama. Takže... Je dôležité v živote sa vedieť aj pochváliť a povedať si, že som hrdý na seba. Ste hrdí na seba? Čo ste dokázali? Poviete si to občas pred zrkadlom. Bolo by, vieš čo, asi veľmi zvláštne, kebyže to nepoviem, ale nebudem hrať, ako keby, myslím si, že som skromná, ale myslím si, že nevždy je treba hrať ako na silu, také, že úplne, že prehnanie skromného. Tak jasné, môžem povedať, že teším sa z toho, kde sme sa dostali. Teším sa z toho aj preto, že viem, koľko je za tým práce a som na nás hrdá, na nás oboch, pretože viem, že sme išli, že od nuly a proste budovali sme to, budovali. Až teda dnes sedíme tu a je to fajn, no. Ja som tiež na vás hrdý, že ste nešli do Šangaja spievať do hoteloch. Dobre, takže prišla Femina, celé sa to rozbehlo, to si úplne pamätám. Proste si má strašný kolotoč jedno s druhým a povedzte mi, že ako sa dá takáto turbo kariéra proste zvládnuť vo vašej domácnosti, proste máte čas aj na také tie obyčajné partnerské veci, alebo je to teraz úplný dom muziky a všetkých týchto produkcií, lebo viem, že vy ste strašne makači, veď ty si došla dneska na zvukovku, ty už si tu videla klip, všetko si tu už zmanéžovala, tu bude to, tu budem tu stať, tu budem takto oblečená, tak toto ma zaujíma, že teda že či ešte stíhate proste na taký ten partnerský život, taký ten obyčajný? Myslím si, že vieme si to nejako tak zadeliť, že ani sme nejako neuvažovali nikdy podľa mňa nad tým, že by sme si mali povedať, že teraz si musíme vyhradiť nejaký čas. Ale to je podľa mňa tým, že obidvaja máme rovnaký cieľ alebo rovnakú motiváciu a aj ten smer, akože to je podľa mňa to, čo nás v tomto spája a že aj tak prirodzene nejako nás to dáva dokopy, že aj v tom profesionálnom vzťahu, aj v tom partnerskom. Kebyže není tá muzika, neviem, ja si to neviem ani predstaviť. Ani ja, ako napríklad, ja poviem, akože zapríkladám to, že celý rok som teda nastavená tak, že teda koncerty, robíme skladby, točíme klipy, dejú sa veci a máme vždycky taký mesiac, vždycky je to január, ja tomu hovorím taký, že mŕtvý mesiac, tak vtedy ideme na dovolenku. A my sme vlastne zistili, že my aj na tej dovolenke vlastne sa stále bavíme o muzike,
bavíme sa o tom, o ďalších plánoch, o ďalších skladbách a všetko, čo vidíme, nás inšpiruje, všetko, čo počujeme, nás inšpiruje. Ja častokrát, no a napríklad tú skladbu, ktorú ste púšťali, keď sme prichádzali taký, aký si dokonca vznikla na dovolenke videoklip, teda videoklip tam vznikol. Takže ja ako keby na každej dovolenke, proste keď idem niekam, tak vždy vidím, joj, toto je super lokačka na videoklip, poďme natočíme tu niečo, alebo tak brávali sme dokonca na dovolenku so sebou normálne kameru, aby to bolo proste profi. Synchra, ktoré napríklad sú vo videoklipe pre teba vznikli v Tajsku, nad Koh Samui, myslím, takže to sme točili tam, takže je to úplne, že súčasť nášho života, úplne prirodzene, nemusíme sa nútiť. A obidvaja sme tak nastavení, že nemáme pocit, že teraz, že je to práca, vieš, že teraz nech mám pokoj od toho, musím ísť na dovolenku. Ja vlastne som zistila minulý rok, že v decembri dotočila som posledný videoklip na skladbu Bohyne. A teda bolo asi 4 alebo 5 dní, alebo vlastne veľmi krátko bolo do Vianoc. A vlastne už som nemala čo, lebo však všetko už natočené, už ľudia chceli v podstate sviatkovať a tak. A teraz bola som, hovorím, že čo, teda čo budem robiť, tak hovorím, tak budú Vianoce u nás, tak idem že kúpiť nejaké vianočné ozdoby. A išla som do Trnavy, išla som v aute a normálne slzy mi tekli, že čo ja teraz budem robiť ako počas tých sviatkov, že čo ako ja mám sedieť, alebo čo mám robiť. Že bolo mi to až také, vieš, že zrazu keď ideš, proste hlavne tieto mesiace od toho septembra, no toho novembra alebo decembra sú že veľmi intenzívne a zrazu, keď to celé keby sa stopne tými Vianocami, tak až vtedy ti to príde také neprirodzené, že zrazu máš ako oddychovať, vieš, že úplne si to nevieš predstaviť tie dni, že čo teraz celé dni budeš robiť. Ona je nasraná, že existuje nedeľa. No. Že jej to príde ako zbytočný deň, akože. Tak... Vieš, lebo vtedy sa nehrajú konciky. A čo, dobre, a keď sa aspoň na chvíľočku sa musíš zapnúť do režimu, že oddychuješ, tak čo robíš, keď oddychuješ? Spíš? Asi áno. Vtedy vlastne ťa hlava neotravuje, že ešte áno. Chceš točiť klip, alebo... Asi áno, keď spím. Alebo ešte potom sú také situácie, že keď som že nahnevaná veľmi, alebo že niečo ma štve, alebo že mám nejakú takú ako... že nemám úplne najlepšie obdobie. A vtedy mám také, že únikové činnosti, ja tomu hovorím, a vtedy, že upratujem šuflíky do dos, vieš, všetko dávam, lepím štítky, musí to byť všetko jedným smerom, musí to byť pekne napísané, keď to není proste odlepiť, umiem dosu znova. Proste, alebo idem do obchodu a nakúpim si tam proste... Tam všetko rozdelíš. Nakúpim si proste 10 nových kvetín, aj keď mi to kape jedna radosť. Ale proste kúpim ich 10, všetky popresádzam, idem a proste, vieš, že toto si riešim. Kľudne týždeň dokážem žiť v tom, že keď mám akože zlú nejakú, že proste sa mi nedarí nič vymyslieť alebo tak, tak idem a presádzam kvetiny, triedím šuflíky, chodím, nakupujem organizéry, počujem zorganizované. Ja, že orgány. Ja mám aj špendlíky zorganizované, takže každá vareška má svoje miesto v šuflíkoch. A, takže toto si idem, no keď mám, že nervy. Tomáš, ty čo robíš, keď máš nervy? Na to, keď sa pozeráš na... Akože kvetiny... Týždeň, triedí ich dozy. Kvetiny a organizéry mi zničili život. Originál. Ale, neviem, ja keď mám akože zlé obdobie, alebo neviem, ja mám jednu takú, podľa mňa asi výhodu pre seba, že ja mám strašne veľa všelijakých záujmov, že čo ostatným ľuďom okolo mňa nedáva zmysel vôbec. Napríklad? Napríklad zaujímam sa o výstavbu diaľnic napríklad, ale akože dosť sa vyznám do toho. Ja by som veľmi rada k tomuto doplnila, že mali sme veľmi jedno intenzívne obdobie, keď namiesto filmov, ja verím tomu, že každý z vás pozerá občas filmy s partnerom alebo s kamošmi alebo tak, nejaké romantické asi, keď s priateľkami, že? Ale u nás namiesto romantických filmov a celkovo filmov proste bežali videá o tom, že jak kombajny kosia, alebo proste jak bagre, presne tu, jak sa tunelujú, proste tunely. Keď sme išli okolo tunela, ktoré to je tvoj obľúbený tunel? Višňové. Ako vážne obľúbený tunel, lebo keď tady ideme, vždycky sa pozerám si na neho. Si zastavíte a vystúpite, hej? No, to robíme častokrát. Ideme to? A on, a to je ten tunel, tak to ide. Dobre, môžeme pozerať na cestu, vieš. Takže to si začal akože túto záľubu mať, keď si začali jazdiť koncerty, že si videl tie diaľnice rozbité? To ja už tu mám dosť dlho toto.
Akože to je jedna z vecí. Ja mám... Ich je viac. Tak daj prosím ťa. Napríklad teraz poslednú mám, že si robím PPL-ko, to je na pilota si robím kurz, alebo aby som sa stal pilotom ultralightu. To mám úplne akože zase úplne iný smer. Potom mám také, že strašne ma zaujíma burza. Burza ma, akože v tom som už dlhé roky tiež, akože viem postaviť podľa mňa už aj dom teraz, že poviem ti, z jakého cementu je základová doska. Prisahám, keď sme stávali dom. Akože mňa to bavilo, vieš, že veľa ľudí na to nadalo, ale keď stávajú dom, ale mňa bavili napríklad úplne tie všetky procesy stavebné. A ale tí stavbári ťa nebavili podľa tých príbehov, čo som počul. To samozrejme, že to ne, ale... Ale ja by som iba dodala, že všetci tí ostatní, ako keby tie dokončovacie práce, lebo firma, ktorá nám stavala dom, nemôžem povedať, jasne. Oni boli, že kebyže stávam znova, jedine cez nich. A už prosím vás, vy aj choďte a položte mi ten kvetinač, tam kam má byť. Lebo už nech nikto iný nič nerobí, iba oni, nech to všetko obložia, vyložia, aj keby kuchyňu zložia, tak je dobre. Vieš, že tá firma, ktorá nám stávala dom, tak nemôžem nič povedať zle, tí boli super, ale všetci obkladačke došiel, ten nám kradol veci, vieš, vrtačku ukradol, všetko možné, takže tam boli srandy kopec. To je silné, akože, ale diaľnice sú mocné, ako to cením. Ja tiež. Akože, jak sa to dá študovať, keď ideš na Google, tak čo si dá, že akože... Že typy diaľnic? Jakou technikou sa razia tunely? Rakúsku máš? To hovorí, vieš, úplne. Alebo že aké zloženie, vieš, že čo ide prvé, keď dávajú diaľnice, ne? To by ťa v živote nenapadlo. Vôbec sa zaujímať o to, že čo je v tej diaľnici ako prvá vrstva, druhá, tretia. On to všetko vie. Mňa bavia tie stroje také tie veľké, vieš, bagare, to či, ako to patrí k tomu tiež. No, ako nedal, kamarát mi dal na narodení mi dal, že som na poli. Mohol ísť do kombajnu a že som urobil asi 8 kolečiek alebo tak, vieš, že na tom... Vieš, ak sa z toho tešil, týždeň akože, sa tešil. To fakt ma potešilo viac, ako hocič, jo, iné akože. Ešte ďalšie týždeň o tom rozprával. Ja ti kúpim tú bundu, vieš, čo nosia ty na diaľnici. Už má helmu. Hej? Mám. Že diaľnica, či diaľničná... Slovenská správa ciest. OK. Kvôli čomu sa vy dvaja dokážete pohádať, lebo zatiaľ akože by to prípada, že sa bavíte o hudbe a nič, žiadna hádka, ale čo vás akože dokáže tak... On nám neuverí, podľa mňa. Čo, že zlá zátačka na diaľnici, alebo... To je, akože, my sa nehádame. To je to, že my sme sa akože nejak tak... Trikrát sme sa pohádali. Nerátam, za 8 rokov. Ale nerátam hádku, že čo ja viem, že no, niekto zvýšeným hlasom akože niečo povie, akože možno aj keď má nejaké nervy alebo niečo také, rátam hádku, že to je čo ja viem, také niečo, že už to fakt začína byť, že také že vážnejšie. Alebo že argumentácia nejaká argumentácia, vážnejšia. Argumentácia, hej. A to sme mali raz, tuším. Hej, raz bola taká, že argumentácia vážnejšia. A asi dvakrát bolo také, že sme zvýšili hlas, ale napríklad, ja už si to ani neviem predstaviť, vieš, že teraz každý týždeň by sme mali, že sa nejako, že... Neviem si predstaviť, že on na mňa kričí niečo, vieš. No teraz ale... už ani ja. To je akože také, že... Pusti si diaľnicu to... a ide. Ale ja to zase vnímam, že je to strašne super, lebo vo vzťahu, v ktorom som bola predtým, to bolo, že masaker, hej, že... Pú. Takže pre mňa je to, že už ja by som to inak ani nechcela. Vieš, že pre mňa je to super, že mám proste pri sebe niekoho, s kým si rozumiem, kto po mne nekričí, na koho ja nemusím kričať, nemám na to dôvod, vieš. Ale musí ťa niečo na ňom vytačať, čo robí napríklad doma, že ja neviem, nechá ponožky na zemi, alebo prílbu. Akože tie ponožky, no. To asi každý robí. Ale rozmýšľam, že čo? Akože určite by som našla voľakú hovadinu. Keby veľmi chcem nájsť, tak vieš, to nájdeš vždy. Ale nič také, že naprvu ti nepomiem, vieš, že teraz by sme sa hádali nejak. Často. Ako veľmi Gajlo ovplyvňuje tvoju kariéru? Keď sa na to najviac, akože... najviac. Moja kariéra je vlastne my. Mm-hmm. A tu akože si dovolím tvrdiť úplne, že s najväčšou vďačnosťou v prvom rade a najväčšou pokorou a najväčšou radosťou zároveň, že sa naozaj sa úprimne teším z toho, že práve my dvaja sme sa nejakým spôsobom stretli a dali dokopy a že naozaj, že spolu tvoríme, lebo je to proste také, že my sa navzájom doplňame, vieš, že Sima by nebola taká, ako je, ako keby teraz, keby není jeho. A proste tak to je.
vieš, že je obrovský článok v tej celej kariére, veľa ma inšpiruje stále, nie len keď sme sa spoznali, ale stále si myslím, že sa inšpirujeme nejakým spôsobom navzájom sa veľmi rešpektujeme, veľmi, akože teraz to možno vyznieváš moc pekne, že? Nie, ale to hovorím tak naozaj, že zo srdca, že ako keby dbáme na to, že čo chce on a na to, čo chcem ja, a nejakým spôsobom to spájame, nikdy to není o tom, že on mi povie, musíš toto spraviť, spravíš to a hotovo. Vieš, jak napríklad, vieme, že veľa interpretov alebo interpretiek možno nie je na Slovensku, ale vo svete funguje tak, vieš, že máš nejakého manažera alebo máš proste producenta, ktorý ti povie, tu máš skladbu, tak toto naspieva, že mňa nezaujíma, či teba to, tebe sa to páči alebo nie. Proste to naspievaš, lebo máme túto zmluvu a proste... Nám sa teraz akože stalo tak, taká vec, že minulý rok, že sme... respektíve možno prvá tá iniciatíva bola z mojej strany asi, že som si povedal, že chcel by som ešte jedného interpreta skúsiť produkovať. Aj sme to skúsili, nahrali sme nejaké veci. Bol som presvedčený ako o tom, že je šikovný. Aj som presvedčený, že je šikovný, ale myslel som si, že po skúsenosti s Osimou, niekoľkoročnou, že teda v podstate, že len nabehne na ten vlak, ktorý máme teraz nejako rozbehnutý, že to bude v podstate ten istý princíp, akože, ako robíme teraz. A sme začali robiť skladby a tak jedno s druhým a mali sme nejaké pripomienky, teda potom to prešlo do toho, že a samozrejme aj Sima mu pomáhala v rámci písania textov a nejaký ten pohľad základný odozdať tomu interpretovi, akože, že ako vnímať tú muziku, jak sa na to pozerať, možno jak cvičiť nejaké veci, lebo však keď niekto začína, tak treba určite cvičiť a tak. Ale presne tam sa stalo to, že tam napríklad s ním to vôbec nefungovalo. Vôbec. On napríklad nechápal ten systém, akým fungujeme my. Aj keď niekoľkokrát sme mu to napríklad povedali, vysvetlili, stále to nepochopil. A to, vtedy som si povedal, že tak nemusí to fungovať, vieš, že rovnako, akože, tieto veci. Tak, jak si to predstavoval. Tak, jak som si to ja predstavoval. A myslím, že aj Sima, lebo však aj Sima bola presvedčená o tom, že by to mohlo byť. Dokonca aj Hovdy, lebo ten bol s nami zapojený do tohto procesu celého. Ale akože nakoniec to berem s osobom času, že to je strašne dobrá skúsenosť, strašne dobrá pre všetkých. A je to aj akože, vznikli tam dve skladby, ktoré budú na novom albumu. Jedna iba? Jedna. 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 Áno, jedna skladba, ktorá bude na novom albume, ale akože silná, fakt, že veľmi silná skladba. A tým pádom celé, hovorím, aby som to iba uzavrel, že v podstate bola to fakt super skúsenosť. Super. Mne sa tam určite vyjasnili nejaké veci. Čiže máš ty ešte taký možno nejaký nesplnený sen, čo sa týka produkovania, že by si chcel ešte niekoho vyprodukovať, hej? A čo sa týka tvojho performansu, tak máš ešte ty nejaký hudobný cieľ, čo by si chcel splniť alebo dokázať? Alebo zažiť? Vieš čo, čo sa týka toho produkovania, tak táto skúsenosť, o ktorej som rozprával, mi trošku akože zmenila názor, ale ne akože úplne v nejak v negatívne, ale viem jednu vec, že ak by som mal niekoho robiť, tak musel by ma veľmi dlhodobo presviečať nejak keby o tom, že to je ten človek, s ktorým by som mal robiť. Ja iba by som asi dodala to, že ani tentokrát, aby ste si nemysleli, že to nebolo vôbec také, že by sme toho človeka vlastne že spoznali a že hneď ideme teda s tebou robiť, že naozaj sme toho človeka ako keby sledovali dlhšie a tak, ale to je predsa ešte stále iné, než keď proste s tým človekom stráviš každý deň, vieš, my sme to už dali do toho, že on už v podstate keby u nás 4-5 dní býval a že sa tam proste robili veci, stále nejaké skladby a tak ďalej, takže je to iné, vieš, je to iné, keď proste niekoho sleduješ dlhodobo. A je iné, keď reálne toho človeka zažívaš, ako keby pri tej práci, vieš. Že, lebo, no hej, nebudem to ďalej obkecavať. Akože tým pádom hovorím, není som nejako zameraný na to, že by som vyslovene vyhľadával niekoho. Takže čo sa týka produkcie,
Ja som akože v podstate ledva aj teraz zvládam to, aby sme dobre urobili album, lebo totiž to není som iba producentom, ale zároveň aj manažerom a všetky spojené veci s tým sú fakt, že častokrát náročné. Čiže musí ísť tvoja akože taká hudobná kariéra troška... Musela ísť. Určite teraz na tom začiatku tých neviem koľko rokov išla, určite, ale stále, keď je možnosť, napríklad určite vždycky si rád zahrám s Opoštárisom, keď hráme s Rytmusom, ideme napríklad ako Opoštáris budúci týždeň nahrávať album. Takže stále som nejakým spôsobom v tom a do budúcna určite mám nejaké plány v rámci toho, že ešte by som si chcel urobiť niekedy asi nejaké... Stavebnú školu napríklad. To už je samozrejmosť. Ale určite ešte nejaký vlastný album by som si chcel nahrať nejaké v budúcnosti a možno by som si išiel nahrať povedzme do Ameriky alebo niečo také. Takže to je taká moja predstava a v rámci ešte možno Simi a tej produkcie s ňou, respektíve skôr to je také koncertné, ja sa teším na obdobie, nie z manažerského pohľadu, lebo to bude strašne náročné, ale na obdobie, kedy začne ona hrávať s kapelou a verím tomu, že raz sa podarí niečo také, že by vypredala napríklad O2 arenu alebo niečo také obrovské. To je ešte taký akože nejaký cieľ možno. Si má otázka na teba, že ty keď si teda ako mladšia snívala o tomto všetkom a teraz sa to deje, tak je to presne tak, ako si to predstavovala, alebo je niečo, čo ťa práve že prekvapilo, že sa v rámci tej hudobnej branže deje? Ja ti poviem tak, ako ja som od malička bola veľmi cieľavedomá a bola som veľmi taká, že spievam od 9 rokov, mám 6. No a naozaj som, že non-stop ako keby sa snažila niečo, ale to je také, že ja som ani ako keby nevedela, že kde je ten nejaký ako strop alebo tak, že ja som si to predstavovala ako, nie že inak, ale určite moje očakávania a to, čo som chcela, ani neboli tak veľké možno, než to, kde som dnes. Ja som proste vždy iba chcela proste byť spevačkou, naozaj, že živiť sa tým, chcela som mať svoje skladby, chcela som mať publikum, ktoré príde na mňa, ale nerozmýšľala som nad tým, že proste, že jedného dňa sa naozaj stane to, že proste na moje koncerty bude chodiť, ja neviem, že dojde 2000 ľudí do sály, vieš, na turné alebo čo. Takže to bolo pre mňa také, že úplne som si to strašne priala a robila som všetko preto, aby to tak bolo. Ale vieš to, potom, akože teraz to hodnotím tak, že stali sa mi také veci, ktoré by som v živote, vieš, v živote by ma nenapadli, že proste sa mi stanú ešte tak skoro, vieš, že v 25 rokoch napríklad, že sme postavili spolu dom a štúdio zároveň, vieš, a proste, že budeme, že to proste bude tam, kde to je dnes, vieš, že to sú veci, o ktorých snívaš, ale akože neberieš to úplne, že určite to tak bude, vieš. Ale robíš všetko preto, aby to tak bolo. Čiže už veríš teraz tak na zákon príťažlivosti? Ja verím v to, že keď proste makáš a vieš, čo robíš a ideš za tým, čo chceš a máš aj trochu šťastia, lebo tak aj o tom to je, vieš, že nepoviem ti, že proste sú ľudia, ktorí makajú, bohužiaľ proste sa to nestane. Ale teda pokiaľ proste makáš a máš aj to šťastie, aj všetky tie veci, vlastnosti a chtíč a proste všetko, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že dokážeš to, čo chceš, než keď sedíš a iba hovoríš, že niečo chceš doma na gauči. Takže a ja si myslím, že ja som ako keby taký, že skvelý príklad toho, že všetko sa dá, lebo nejsem úplne, že dieťa z nejakej muzikánskej rodiny a ani nejsem dieťa z nejakej bohatej rodiny, kde by sa dalo povedať, že ocko zaplatil kariéru, ocko zaplatil články, alebo ocko zaplatil niečo, alebo proste vôbec, že niečo sa zaplatilo. Takže ja si myslím, že ja som akože taký super príklad na to, že naozaj všetko sa dá, keď makáš a keď robíš to, na čom teda makať chceš a čo chceš dosiahnuť, vieš. Súhlasím. Veľký potlesk, dámy a páni. Ďakujem. Ste veľká inšpirácia aj pre mňa. Ja veľmi rád sledujem vašu cestu.
to teraz úprimne hovorím. Poďme ale troška ešte naspäť k vám domov, že máte niečo. Strašne by som chcel... chceš chodiť k nám áno, domov. Ja by som strašne chcel vytiahnuť z vás niečo také, že jak sa doma volávate, ja neviem, že ty môj stavbarík. Máte niečo takéto doma, niečo také interné? Čo môžeš vieš, povedať? Ja myslím, že ja poviem za nás oboch, že my... Stavbarík si zabil. Môžeš ma od zajtra tak oslovovať. Z autom chodíš s kombajnom po dome, nemáte niečo také? Akože nemáme takéto, čo by si niečo chcel, akože no, zaujímavé. Nemyslím si, že v tomto sme asi nudní, akože v týchto veciach, podľa mňa. Hey, my si hovoríme obidva, že láska. On mne tak hovorí, ja jej tak hovorím. Ja jemu tak hovorím. A ja jej tak hovorím, no. Tomáška. Tomáška. OK, ja som si tu pripravil pre vás takú rubriku. Pozrite sa. Ja, on, to je pre teba. Ja, ona, to je pre teba. Ja tu mám takých pár otázok, takú, ja to volám, že svadobná rubrika, že som zvedavý teda, že ako veľmi sa poznáte a ako veľmi budete vedieť odpovedať na tieto moje príjemné otázky, si myslím. DJ Spin, daj tam nejaký podmazik, ľudia. Svadobná pesnička. Takže poďme na prvú otázku. Kto inicioval prvú schôdzku? Dobre. Kto koho zbalil? OK. Asi on, áno. Dobre. Áno, tak to bolo. Kto inicioval prvú pusu? V podstate nemusíš sa pýtať, všetko som urobil ja. OK, to ideme ďalej. Kto inicioval prvý sex? Tak asi ja. Kto dal? Tuto mám rád veľmi. Kto dal tam dole prvý ruku? Ale osťo. Ale no. Toto si nepamätám akože. Kam dole myslíš teraz? Povedz ty. Na lítko. Okay. Neviem, toto... Ja, toto je akože, ťažké. Hovorím, beriem to na seba. To je ťažké. Som dal ja, ale okay. Na toto ja, si nepamätám. Okay. Kto je väčší romantik? Dobre. Aha. Kto je väčší nervák? OK. Kto je väčší strachoprd? OK. Kto je väčší bordelár? OK, dobre. Ešte žiada. Kto lepšie varí? Počkaj. To bude... Tak... No dobre. Zmení to. No dobre, a ja dám. No. Okay. Ale ne, akože ja uvarím také, že dá sa to zjesť, nejsi nadšený, ale ešte, že to robiť nemusím, no. Okay. Kto umýva riad, keď k tomu príde? Umývačka. Dobre. Okay. No. Keď sa stratíte v lese, kto prvý spanikári? My sme neboli v lese ešte. My sme sa stratili na púšti. Tak keby okay. Ste sa stali. My sme stratili, sme išli na tých štvorkolkách na púšti v Dubaji. A sme sa stratili, ale vieš, že tam nevidíš proste, že ďalnici. Vôbec nič. Tam nevidíš nič, iba piesok, fakt. My sme sa tak stratili a ja neviem, jak sme sa našli. 10 minút sme boli stratení, no my sme sa nenašli. Oni nás našli, tí sprievodcovia, okay. A vynadali nám, že kde sme a prečo sme áno. Sa stratili. Ne, takže dobre, kto prvý nájde teda cestu von z tej púšte, kto ju našiel? Oni. OK. Kto zabera viac miesta v posteli? OK, dobre. Nie, vôbec. Ja? Ja. Dobre. Ale akože vieš, no vlastne ne, my máme viežak, že každý svoju polku. Ja, že každý svoju posteľ. Dvojložková izba. Tak dobrú. Nie, máme každý svoju polku a my ju nejako neprekračujeme. Zatiaľ ne. No. OK, kto viac chrápe? Jaj, keby no. Že mi požičaš ešte 4 také tabulky, tak dvihnem ti takto všetky. Toto beriem fakt na seba. To vieš, že jeho až na terasu je, počuť, to si nezažil. Kto je hlavou vašej domácnosti? Ako hlavou? Čo ubereš, akože za hlavu, myslíš? Kto teda, takto by sa to, kto vládne vo vašej domácnosti viac? Ale čomu vládne? Celkovo, chodu.
domácnosti. Čo to znamená? Že kto upratuje chladničku? Tak, tak, tak. My to máme striktne rozdelené. Aha, aha, tak no. Teraz som vlastne narušil vašu škrupinu, hej? Tak ono má kvetiny, vieš? Jasné, no, ktoré hej. Zomierajú. A... Niektoré. Ja tie technické veci riešim v dome zase. Jasné, chápem. Väčšinou. Murovanie a tak. Tak. Jasne. Keď teda raz budete mať deti, kto im prvý vysvetlí... Ale ty vysvetl... už, ešte aj ty s tými deťmi... Nie, to vôbec nemá s tým nič spoločné, však neviem ma dohovoriť. Že keď raz budete mať deti, kto im vysvetlí prvý princíp rozmnožovania? Kľudne ja. Dobre. Nemám problém. Asi hej. Kto drží rodinu kasu? Ja to poviem kasu? Tak pekne. Kto drží rodinu kasu? Akože v podstate, čo sa týka financií, tak akože toho spravovania, myslím teraz, že koordinácie. Nemyslím tým, že ja by som jej nedal lole. Ne, ja... Tak toto sa uberá veľmi zvláštnym smerom. Ale že... ja to uvedím na pravú mieru. OK. Akože veľa domácností žije tak, že teda majú spoločnú kasu. To znamená, že keď chceš ísť na nechty, tak dáš si krátke. A dáš si iba jednofarebné. Áno, do 15 teda, euro. Hej, ale to je srandem. No ale my to nemáme tak, že by sme mali spoločnú kasu. Každý má vlastný účet, vlastné peniaze, kúpi si čo chce. Vlastnú polku postele. Vlastnú polku postele. Áno, takže každý má vlastne akože svoju kasu. A čo sa týka potom, že muziky, lebo to je ako keby taká zvlášť kasa. No zvlášť kasa. To je akože zvlášť, lebo tak sú to, je to naša, ako keby, naše také dieťa, okay. Vieš, naše albumy. Tým, že som manažer, to chcem povedať, že tým, že som manažer, tak to všetky tie veci s tým spojené, aj finančne spravujem ja a väčšinou sa starám o tieto veci ja. Áno, ale a ja potom to už máš svoju doplniť. Kasičku, ja mám svoju kasičku. Áno, a musím to doplniť tým, lebo tak to bežne to býva tak, že kto drží kasu, je, že... Buď to je muž alebo žena. A že hej, každý, ale ja som to myslel akože takto. Že v muzike, že my akože každý si kúpime, čo chceme, nikomu sa nezodpovedáme, že on keď si kúpi hocičo za hocikoľko, je to jedno, lebo je to jeho investícia. Jeho keď kasa? Ja si kúpim, jasné, tak je to, sú to moje peniaze, môžem s nimi robiť, čo chcem, lebo som si ich zarobila sama. No ale, keď sa jedná o muziku, tak všetky klipy, všetky náklady spojené proste so všetkým, proste, že aké máme, na album, na produkcie, blablabla, tak všetko platíme spolu, že ako keby na polovicu. Že ja som v tomto veľmi taká, že chcem to tak. Dobre, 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 super. Že, áno, super. Že hej, od začiatku nášho vzťahu to je tak. Že perfektné. Všetko. Komu, kto z vás trávi viac času v kúpeľni? Tak to je jasné. V šatníku? Mohla sa opýtať, že na záchode. To by som dala takto. Preto ich máte 4. 3. 3. Dobre, kto viac tráví viac času v šatníku? A posledná otázka, kto má lepší hudobný vkus? To čo je za otázku? To je ťažké, akože... Ale rozmýšľa. Už tam má otočené. Ja dám jeho. Už tam... To je teba. Jeho? Mňa a ja dám jeho. Ja už neviem, čo ja dneska mi je. Áno, to daj tak. Ja dám teba, ty ja dám. Ja dobre. Super. A je to jedna. Dámy a páni, Sima, Tomáš Gajlik, veľký potlesk. Ďakujeme krásne. Ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. No a keďže býva to tu tak zvykom, že hudobný host nám aj niečo zahrá, tak vy ste si pre nás niečo špeciálne pripravili. Taký mini akustický koncertik, to môžem nazvať. Tak my spracujeme toto pódium. Ja vás poprosím, aby ste sa teda prehodili na túto zadnú časť. Ja zatiaľ spracujem túto a užijeme si to, čo ste si pre nás pripravili. Ďakujeme. Ideme na to. Zrkadlom na seba sa pozerá, umie si svoju tvár. Neprítomný pohľad vraj nelichotí, odraz do seba sa uzatvára. A stále má ten pocit, ktorý nedá aj spať, noci cíti sa osamelá, prázdna.
Ako ženy v časopisoch chce byť ako oni, taká dokonalá a krásna. Pás spravíme štílejší, belší úsmev Photoshop vyrieši a tá dokonalosť vlastne iba zdá sa. Máš to, čo oni nie, sama seba to trápenie pominie, v tvojom vnútri sa skrýva tá skutočná krása. Som hrdá na to, kým som. Duša chce ten liek na plast, na všetky rány. Každá iná, každá je vzácna. Dokonalá, nedokonalosť je krásna. Som aká som a aj keď som skromná, hrdá zakryť, tým som so sebou spokojná. Keď pozerá sa celá sála, má pocit, že im není rovná, začne báť sa. Každá je iná ako umelecká práca. Zdvíňa hlavu, všetko dá sa, mlivo sa stráca. Z nás nie je dokonalý, s chybami to sme my, všetci sme originály. Z plných plúd zakryč, som hrdá na to, kým som. Duša chce ten liek na plast, na všetky rány. Dýchaj, nikto z nás nie je dokonalý, s chybami to sme my, všetci sme originály. Zakrič, som hrdá na to, kým som. Duša chce ten liek na vlast, na všetky rány. Dýchaj, nikto z nás nie je dokonalý. S chybami to sme my, všetci sme originály. Z plných plúc zakrič, som hrdá na to, kým som. Duša chce ten liek na plast, na všetky rany. Ďakujeme krásne. Životný film a ty v ňom máš hlavnú rolu. Lebo keď som s tebou, je mi dobré a tým pádom je mi jedno, čo vravím a mám asi rádom. Moje srdce je jediným môjim pánom. Príď po mňa, rozlúčime sa až nad ránom. Budeme jazdiť len tak v aute. Poďme sa milovať za parku i barde. Chytím ti hviezdu, kým mesiac zajde.
keď lásku nehľadaš, sama si ťa nájde. Aj keď nebudem tvoja prvá, chcem byť tvoja posledná. Navždy jediná, žiadna iná, tvoje srdce nevyhrá. Láska, čo mi dáva krídla, zrýchluje môj tep, no necháva ma dýchať. Keď som s vami, na chvíľu sa zastaví čas. Je mi jedno, čo si druhý myslia o nás. Srdce mi opäť búcha, keď sme spolu. Iba ty a ja, raz hore a raz dolu. Sused zvoní, dnes má smolu. Beží životný film a ty v ňom máš hlavnú rolu. Láska, čo mi dáva krídla, zrýchluje môj tep, no necháva ma dýchať. Keď som s tebou, na chvíľu sa zastaví čas. Je mi jedno, čo si druhý myslia o nás. Srdce mi opäť búcha, keď sme spolu. Iba ty a ja, raz hore a raz dolu. Sused zvoní, dnes má smolu. Beží životný film a ty v ňom máš hlavnú rolu. Ďakujeme krásne. Dámy a páni, Tomi Gajlo, Sima, Johnny Mečoch. Poď hore, Bráško. Veľký potles pre mojich dnešných hostí. Ďakujeme. Boli ste perfektní. DJ Spin pustí ešte nejakú hudbu. Sme tu pre vás. A veľký potles, prosím vás, a veľký bordel pre Usťo. Ďakujem. Ste zlaté. Ste zlatí. Díky moc. Užívajte pekný večer ešte. Ahoj. Čaute. Respektíve my sa ešte vidíme. A keď chcete ináč niekto fotku, tak som tu. Takže a keď nie, tak ja idem a dám si vodu.